Čaute. Takže, najväčšia airsoftová otázka. Je airsoft hobby horsing? Lebo musím sa priznať, že podľa mňa airsoft hobby horsing nie je. Takže, prečo si myslím, že airsoft hobby horsing nie je? Z veľmi jednoduchého hľadiska. Mateo, zober prosím ťa moje airsoftové AKčko a aj svojho Glocka, aj, to je asi všetko, aj svoje AKčko, aby sme ľuďom mohli predviesť, prečo podľa mňa airsoft nie je hobby horsing. Tu je Mateo, kľudne, tu je mikrofón, pozdrav divákov. Dúfam, že sa tam bude počuť, takže toto je moje GBB airsoftové AKčko. Ako môžete vidieť, Mateové AKčko, Mateo, poď bližšie. Mateové AKčko není GBB. Mateové AKčko, ukáž zásobník. Máš v ňom niečo? Nemáš v ňom nič. Dobre, Mateové AKčko strieľa trošku menšie náboje ako 6 mm a sú to 5,45, takže povedal by som, že na ne priznávačov dobré. A inak, no, čo si budeme hovoriť. Takže, prečo podľa mňa airsoft nie je... máš aj nejaké nabité? Tak si chod nabiť aspoň 2 rany a plus 2 rany. Hlavne za to, že pokiaľ máte GBB zbraň, ako napríklad mám ja, alebo ostru, tak práve tie GBB zbrane sa najviac podobajú ostrým zbraniam. Je to z jednoduchého dôvodu, že ten mechanizmus tam behá, má to nejaký recoil a podobne. Áno, dá sa to obťahovať, keď to máte odistené. Hej. Nie je to taký istý krásny zvuk ako toto, ale môžeme vám ukázať vnútornosti tých zbraní, že sú dosť identické. Takže moje AKčko, ideme trošku bližšie, aby ste to videli. Vyjde znútra nejako takto, hej, obtiahnete, vytiahnete pružinu, vytiahnete toto, hej. Teda hodíte naspäť. Ako vidíte, chvíľu som to neumýval, takže je to všetko pekne špinavé. Ako aj na GBBčko sa patrí. Mateo, ukáž svoje vnútornosti. Svoje vnútornosti. AKčkové. Zase pružinka. A všetko zaujímavé, až na to, že on tam nepotrebuje M-pas. Takže asi toľko k tomu. Inak on tam má ten pekný SAG kit, takže preto jeho kalach vyzerá sexy. Poď na bok. Tu ti dám toto. Ale ako vidíte, tak skladať sa hlas ešte úplne nenaučil. Takisto, keď si môžeme ukázať, tak vám ukážem airsoftového Glocka. Mateo, máš Gčko pri sebe? Hoď mi Gčko. Jo, ďakujem. Hej. Samozrejme, zbrane manipulujem vždycky prázdne, vždycky sa presvedčím o tom, že sú prázdne, hej. S airsoftkou to nie je až taký problém, tam keď nemám zásobník, tak viem, že to nevystrelí, hej. Toto je airsoftový Glock versus ostrý. Ako vidíte, tak na prvú šupu to naozaj nie je rozoznateľné. Tuto jediné, čo môžete vidieť, že jedno je 17, jedno je 19. A môžeme sa tiež pozrieť na vnútornosti. Takže takto vyzerá ostrý Glock. Znútra, hej, keby vyťahnem pružinu, tak už len hlaveň mi ide von. Takže ostrý Glock a airsoftový Glock, ktorý je špinavý, lebo som mal v odhadzováku. Lebo samozrejme, holstri mám svoju čezetu. Takže takto vyzerá ostrý Glock. Ako vidíte, tiež je to, teda airsoftový Glock, ako vidíte, tiež je to dosť podobné práve tomu ostrému. Tie vnútornosti. Samozrejme, nie je to vždycky jednak jednej, ani TM-ko nerobí tie vnútornosti jednak jednej, práve z tých dôvodov, že aby bol efektívnejší a takto. Zdá sa mi, že práve najdôveryhodnejšie, ako vyzerajú znútra zbrane, je práve GHK, sa mi zdá, ale to by vám vedel povedať Kubo a Kubo vám to určite rád povie vždycky, keď bude mať možnosť. Takže, aj keď sa ho na to nepýtate. Aj keď sa ho na to neopýtate, ahoj Kubo. Takže máš nabité už niečo? Máš napaskované teda niečo? Máš napaskované 2 megy? 2 megy? Tak prehoď si aj do druhého a urobíme oné 2 plus 2 reload. Čo ty na to? Aby sme to porovnávali airsoftový s ostrým. Samozrejme máme tam terč, ale ako Mateo podotkol, tak nechce sa mu mieriť. Takže
Terč vám ukazovať nebudeme, hej. Neprišli sme tu dneska preto, prišli sme si na strelnicu nahrávať airsoft. Máš 2+2? 2+2. Dobre, tak si to daj niekde na fast reload a urobíme fast reload, jo? Neviem ako fast, neviem ako moc reload, ale choďte pri gumu sprava. Ak sa ti dá, ideálne si natiahni náboj. Jo, a poď. 2, reload 2. Keď budeš ready. Takže ako ste videli, takto vyzerá streľba z ostrej. Ja si idem teraz napáskovať ešte do mojej airsoftky niečo málo, aby som tiež mohol strieľať. Samozrejme, nebude to mať určite tak sexy zvuk, ani prejav, čo je nám úplne všetkým jasné, predpokladám. Ale je to bezpečne, doslova by som to nazval, že bezpečne, najbližšie realite, ako sa môžeme dostať. Takže takto to vyzerá pri airsofte. Hej. Tiež to musíte obťahnuť, prebiť všetky tieto veci. Samozrejme tiež si dávať na to pozor, lebo keď sa strelíte na blízko do ruky, nie je to úplne ideálne. Takisto gear mať prispôsobený tomu, s čím akurát zaobchádzate. Ja som to tu robil na poslednú chvíľu, takže to je menej než ideálne. Mateo, napaskuj si Glocka, keď ťa môžem poprosiť. Tam z tých mojich tiež daj 2+2. Máš? Super, tak sa pozriem, či tu mám ČZ, tu to nie. To sme už strieľali, chudá koník. A niekde som tu mal aj do Glocka zásobník. Tuto. Vyskúsame, či tam máme BBčka. Jo, BBčka sú v tom. Idem si ešte po druhý zásobník, aby sme mali všetko. Dúfam, že ma aj počuť. Samozrejme sme na strelnici, takže okolo sa strieľa, okuliare a ochrana sluchu je samozrejme ako inak povinná. Hej. Takže môžeme zopakovať to isté. Natiahnutý Glock 2, reload 2. Hej. Keď budeš pripravený. Takže ako vidíte, ten recoil je tam, samozrejme, už keď máte niečo natrénované, tak ten recoil vám nerobí až taký problém, by som povedal, ako ste mohli vidieť práve u Matea, že to bolo všetko v poriadku. A idem ja, samozrejme s airsoftom sa dá podľa mňa veľa natrénovať a práve to, že hej, je to podobné, menej to kope. Je to menej také záživné oproti ostrej streľbe. Samozrejme, keď sa raz dostanete k ostrej streľbe, už sa vám ťažko bude prechádzať na airsoft. Ale viete tým veľa natrénovať. Tu niekde teraz vám pustím video, kde práve T-Rex Arms mal u seba typka z Japonska, ktorý trénoval celý život len s GBBčkami a prišiel za ním do Ameriky, kde prišiel na strelnicu a strieľal, až zrazu ako náhle pochopil recoil, tak ten chalán bol extrémne efektívny, extrémne mu to išlo. A celý život predtým mal len GBBčka, takže naozaj sa s tým dá veľa natrénovať. Takže preto ja mám rád tie GBBčka, aj s Kubom, aj celým tímom, aj Mateuš má GBBčko, lebo je to zase ďalší krok k realite. Ale samozrejme nikto neodsudzuje ani Speedsoft, ani nič takéto, každý nech si robí, čo ho baví, ale keď sa chcete približovať k realite, tak je toto asi tá najlepšia platforma, najlepší systém, do akého ísť. A jeden z dôvodov, ďalší z dôvodov, prečo pre mňa nie je Airsoft hobby horsing, lebo vám vie veľa priniesť na ostrú streľbu, viete trénovať force on force, viete trénovať v lesoch a podobne, čo s ostrou streľbou force on force teda veľa nenatrénujete, by som povedal. Takže kľudne Mateo, ak máš nejakých pár slov pre našich divákov, tak im povedz niečo, tvoj názor, že GBBčky versus ostrá streľba. Všetci v týme sme prekonvertovali na GBB, to je jedna vec. A čo také by som povedal? Čo len chceš, ako ty zvykneš. Len ho nevypni, prosím ťa. Neviem, kde sa to vypína. Daj si to k ústa a kľudne hovor.
Je to taký dobrý tréning, natrénujete toho veľa na airsofte, nejaké neštandardné pozície, hlavne ten force on force. Keď na niekoho reálne mierite a za tými mieridlami je človek, ktorý nechce byť zastrelený a vy ho chcete zastreliť, tak to tiež je niečo iné ako strieľať len na papier. Alebo na železo. Takže toto je naša malá ukážka, prečo práve GBB AK, ostré GBB AK viete porovnať, viete, že to má podobnú rozborku a je to také záživné. Takže aj tie gloky alebo čokoľvek, viete s tým natrénovať fakt veľa, fakt vás to vie posunúť aj pri tej ostrej streľbe. Takže na záver, priznávajte svoje zásahy, zabávajte sa na airsofte a podobne. A ešte keďže Mateo je už pár mesiacov otec, tak si musíme požičať od Garant Tamba takú zásadnú vec, a to je, že daj nám nejaký tvoj dad advice, nejakú tvoju otcovskú radu pre našich divákov, čo robiť so svojimi spackanými životmi. Menej Instagramu, viac tréningu. Menej Instagramu, viac tréningu. Počuli ste to, my si ideme ešte zastrieľať mimo video. Čaute zatiaľ. Samozrejme, outro ešte, aby ste vedeli. Tak. Žiadne hobby horsing kone, ani iné zvieratá, ani plyšové neboli pri tomto natáčaní, alebo tréningu, alebo... Ty kokso, riadne RG chalan. Zranené, takže všetko v poriadku, všetko s kostolným poriadkom.